Vítam vás v mene právnickej fakulty Trnavskej univerzity v Trnave na Dni otvorených dverí, ktorý tento rok pre vás realizujeme online formou. Počas tejto prezentácie vás prevedieme priestormi našej fakulty a tiež vám poskytneme základné informácie o možnosti štúdia na nej. Naša fakulta začala vykonávať svoju činnosť na historickej Trnavskej univerzite v roku 1667 až do roku 1777 tu v Trnave a následne bola premiestnená do Budína. K znovu obnoveniu činnosti právnickej fakulty Trnavskej univerzity v Trnave došlo v roku 1998 a od tohto roku pravidelne, každoročne sa tu poskytuje právnické vzdelávanie na vysokej úrovni. Naša fakulta sa nachádza v centre mesta a je ľahko dostupná tak vlakovou, ako aj autobusovou dopravou. Právnická fakulta Trnavskej univerzity v Trnave poskytuje vzdelávanie v študijnom odbore právo v bakalárskom, magisterskom a doktorandskom študijnom programe v dennej, ako aj v externej forme štúdia. Pri vzdelávaní na našej fakulte kladieme dôraz tak na teoretickú, ako aj praktickú prípravu študentov. V rámci tohto našim študentom ponúkame výučbu zo strany pedagógov, ktorí sú významnými odborníkmi na teoretickej, ako aj praktickej úrovni. Na našej fakulte pôsobia aj významní odborníci z právnej praxe s radou sudcov, prokurátorov, notárov. Právnická fakulta sa snaží o otvorenosť a spoluprácu, ako aj komunitný duch medzi študentmi a pedagógmi. Zároveň sa usilujeme o kvalitné vysokoškolské vzdelávanie a zameriavame sa na etický, ako aj morálny aspekt vzdelávania a tým pôsobíme aj na rozvoj osobnosti študentov. Podporujeme záujem študentov o zapojenie do vedeckej študentskej konferencie formou prezentácie odborných príspevkov, ako aj študenti môžu pracovať na svojej vedeckej činnosti formou prihlásenia sa do fakultného kola o najlepšiu vedeckú prácu. Študentom právnickej fakulty poskytujeme priestor zapojiť sa do činnosti jednotlivých katedier formou prihlásenia sa na miesto vedeckej pomocnej sily. Taktiež študenti majú priestor publikovať svoje vedecké, odborné a vedecké práce, a to aj v odbornom časopise študentov práva právnickej fakulty Corpus Delicti. Pri štúdiu máte možnosť využívať zdroje, ktoré sú dostupné v našej knižnici, a rovnako tak aj online databázy, ktoré naša fakulta svojim študentom poskytuje. Tiež je možné bezplatne využívať služby rôznych odborných právnych portálov, na ktorých sú zosumarizované a dostupné informácie z rôznych oblastí práva. Tieto služby ponúka naša fakulta našim študentom bezplatne a sú dostupné aj z pohodlia ich domova, čo je zvlášť v súčasnej dobe významnou pomocou. Ak od septembra nastúpite na štúdium na právnickú fakultu Trnavskej univerzity v Trnave, máte na výber vybrať si zo širokej ponuky povinne voliteľných a výberových predmetov, medzi ktorými sú aj rôzne právne kliniky. Medzi tieto právne kliniky patrí napríklad klinika azylového, športového či spotrebiteľského práva, klinika výkonu súdnictva a správy súdov či správneho súdnictva, ale aj kliniky zamerané na študentskú právnu pomoc, ako je právna klinika pre občanov mesta Trnava či klinika pomoci pacientom. Na základe našej spolupráce s viacerými organizáciami v zahraničí majú študenti možnosť študovať na takmer 40 zahraničných fakultách, a to tak na území Európskej únie, ako aj v niektorých rusky hovoriacich krajinách. Štúdium na našej fakulte je tiež orientované na cudzie jazyky, pričom aj niektoré z povinných predmetov je možné absolvovať v anglickom jazyku. Okrem anglického jazyka sa predmety vyučujú tiež v nemeckom alebo španielskom jazyku. Veríme, že sa vám páčil dnešný virtuálny deň otvorených dverí na právnickej fakulty Trnavskej univerzity v Trnave a preto neváhajte a prihláste sa do 15. marca 2021 na prípravný kurz a prihlášku na bakalárske štúdium môžete podať do 31. marca 2021 v dennej ako aj externej forme štúdia. Pre získanie informácií o našej fakulte môžete navštíviť webovú stránku juridica.truny.sk. A zároveň dôležité oznámy a novinky zo života fakulty môžete sledovať na facebookovej stránke fakulty Trnavská univerzita v Trnave, právnická fakulta, ako aj na Instagrame a YouTube kanáli fakulty. Tešíme sa na vás.